Po otcovej smrti sme zostali traja bratia sami. Mamka nám umreli dávnejšie, tak sme odkázaní sami na seba. Moji bratia Juraj a Martin a ja Ondrej. Po otcovi nám okrem domca zostali ešte Jurajovi kohút, Martinovi kocúr a mne kosa. Ani by som to nespomínal, keby sme práve s kosou, kohútom a kocúrom nezažili čosi neobvyklé. Ale poďme pekne po poriadku. Jedného dňa sme sa zhovárali. Keď budeme doma vysedúvať, ďaleko nezajdeme. Na čím sa pohliadnúť po dajakej riadnej robote? Ľahko sa to povie, Ondrej. Len kde ju nájsť? Poriadnej roboty akoby ani nebolo. Nuž ale, Juraj, dolona nám samo od seba nič nepadne. To nie, ale len ako na to? Pozri, Martin. Každému z nás dačo zostalo po nebohom otcovi. Tebe kocúr, Jurajovi kohút a mne kosa. No skúsme s tým dačo nadobudnúť. Vyberme sa na skúsi do sveta. A čože by sme s takýmto majetkom nadobudli vo svete? Ako to môžeš vedieť, pokým neskúsiš? Veru, a ja si myslím, že to nemá zmysel. Ako chcete, bračekovci. Skúsim ísť teda sám. Ale čo si vo svete počneš? Vezmem kosu na plec a uvidím. Hádam sa len, ak to nájde, kto potrebuje lúku skosiť. Hm? A čo poviete? Neviem, bratku, neviem. Nuž, ťažko radiť. Pôjdem, bračekovci, uvidím čo a ako. Vy sa tu zatiaľ v zdraví držte. Nuž, ako myslíš? A daj na seba v tom šírom svete pozor. Nič sa neboj, daj ako už len bude. A skoro sa vráť. Vrátim sa, vrátim. Majte sa tu dobre. Do sveta si zájdem, hádam šťastie nájdem, veď som ešte mladý, s odvahou predhľadím. Po cestách si kráčam, dáš mi hlavu zmáča, o chvíľu zas práve slniečko hravé, na cestičku zasvieti, na cestičku zasvieti. Lúčami sa smeje, pri srdci ťa hreje, veľa šťastia praje ti, veľa šťastia praje ti. Priznám sa, riadne som ustal. Išiel som, nikde nikoho. Až tuto ľa, nápis zriem. Ťarbákovo. No čo to za názov? Vraj Ťarbákovo. A či sa tak môže mesto zvať? Tuto akýsi vojačik drieme. Opýtam sa. Hej, vojak! Vojačík! No nespí, duša darebná. Čo to? Slnko je vysoko. Čo to? Čo otravuješ? Nevidíš, že som v službe? Videl som, že spíš. Nespím, ale bdiem. A ty si čo zač? Čo si chcel? Iba som sa chcel opýtať, či sa toto mesto naozaj volá Ťarbákovo. Ha, keby len mesto. Celé kráľovstvo. A čo sa ti nezdá? Nuž, taký čudný názov má. Nikdy som o takom nečul. Aha. A čo to máš na pleci? Akú zbraň? Kdeže zbraň? To je kosa. Kosa? Mhm. A na čo je taká kosa? No, kosou sa kosí. Napríklad tráva. Keď narastie, tak sa pokosí a dá dobytku. Pokosí? Ale ako? No, postína sa. Naozaj? Fy, to je zvláštne. A my trávu trháme
rukami. Ojoj, to sa s ňou riadne natrápite. No veru, ruky si dodriapeme. Ty počuj, a či by si nám neukázal, ako tá tvoja kosa kosí? Ak sa mi odmeníte, skúsil by som. Vieš čo? Zavediem ťa k nášmu kráľovi. Toho bude tá tvoja kosa určite zaujímať. No, keď myslíš, nedbám. Najjasnejší kráľ. Čo je? Horí? Alebo nebodaj vojna? Nie. Ani jedno, ani druhé, chvála Bohu. Vojak. Čo sa správu prinášaš, že mi kvôli nej spánok odnášaš? Vojak. Za akou správou prichodíš, že kvôli nej svojho kráľa zobudíš? Najjasnejší kráľ, tuto tento pocestný má čosi ešte asi nevidel. A kvôli tomu rušíš kráľovský spánok? A či ty nevieš, vojak bezočivý, že kráľovský spánok je vec náramne dôležitá? Viem. A že kráľ si musí oddychnúť, lebo iba oddychnutý kráľ môže vládnuť umne a s rozvahou? Potrebuje naše kráľovstvo Ťarbákovo um a rozvahu? Potrebuje. Tak ma nechaj spať. Vidíš, vojak, neoddá sa vyrušovať kráľovské veličenstvo. A ty si kto? Ondrej. No, ten pocestný, čo som vravel. Aha. A čo tu máš na pleci? No, tú vec, čo som vravel. Aha. A čo je to za vec? Kosa, kráľovské veličenstvo. Koza? Nie, koza. Kosa. Aha, veď vidím. A na čo je tá kosa? Kosa. Kosou sa kosí. Aha. A čo také sa ako... Kosí. No, kosí sa napríklad tráva. Keď tráva narastie, kosa ju zotne a tráva si ľahne. No, netreba ju rukami trhať. Sama padne. Či ozaj, naozaj? No, naozaj. No, tak som si pomyslel, najjasnejší kráľ, či by sa v kráľovstve taká kosa nezišla. Aha. Aj by sa zišla. A nechcel by si nám ju nechať? Hej, nechcel najjasnejší kráľ. Iba ak predal. Dobre. Ale najprv ju vyskúšajte. Ale pod jednou podmienkou. No? Že kosu nebude pri robote nik vyrušovať. Aha, nebude. No keď sa je chce robiť, nech robí. Hej, a mňa už nechajte na pokoji. Treba mi nabrať síl. Kosa kosí, vzduchom si liští. Pod ňou tíško tráva, piští. Trávička, už si zasa malička. Kosa kosí, zľava, zprava. Pod ňou klesá veľká tráva. Tráva, trávička, už si zasa malička. Ja,
Nedalo mi Ondrej spať. Prišiel som kosu pozrieť. Ale čo to zrie môj kráľovský zrak? Veď na celej lúke tráva leží. To ju kosa poválala. No veru kosa, kráľovské veličenstvo. Tak chytro? Veď ruka mi sa trhá niekoľko dní. Skvelá to vecička. No tak čo? Predáš nám ju? No, ak sa zjednáme... Dám za ňu 100 zlatých. 100 zlatých? Áno, tu ich máš. No, a kosu nám necháš, he? Veru nechám. A dobre si ju užite. Povedz, vojak, koľko poľa a trávy skosila kosa? Nuž, najjasnejší kráľ, ako si nič. Aha. A ako nič? Zapichol som ju na poli do zeme, stojí tam a ani sa nepohne. A prikázal si jej? Prikázal, zo 3 razy. Aha. A? Nič. Do temnice s ňou. Ale. Však tam dôjde k rozumu. Ako rozkážeš, kráľovské veličenstvo. Hej! Ako sa mávate, bračekovci? Ondrej! Vítaj! Ukáž sa, brače! Celý si? Celý. Iba kosa mi chýba. A kde sa ti podiela? Predal som ju. A čo budeš mať? Ale neboj sa, Martin. Predal som ju za 100 zlatých. No za to dostanem kôs, koľko chcem. Za kosu? Toľké peniaze? Veru. A kde, prosím ťa? Naďabil som na krajinu Ťarbákovo. A tam žijú ľudia, akí si ťarbaví. A vy ako? Po biede. Pomaly nebude do čoho zahryznúť. Už sme skoro aj kohúta zarezali, iba mi ho ľúto prišlo. Dobre, že ste ho nezmárnili. Vyber sa s ním radšej do sveta. Hádam ti ešte aj dáky grož do domu prinesie. Do sveta si zájdem, hádam šťastie nájdem, veď som ešte mladý, s odvahou predhľadím. Po cestách si kráčam, dáš mi hlavu zmáča, o chvíľu zas práve slniečko hravé. Na cestičku zasvieti, na cestičku zasvieti. Lúčami sa smeje, pri srdci ťa hreje, veľa šťastia praje ti, veľa šťastia praje ti. Je to ako Ondrej vravel. Na tabuli stojí, že tu začína kráľovstvo Ťarbákovo. Aho, aj vojak tu drieme. Hej, vojak! Hej, čože spíš, keď slnko je vysoko? Ja, a kto ma to ruší pri stráži? Iba ja, pocestný. Juraj sa volám. A po čo si prišiel? Až do nášho kráľovstva. Ale nuž, zatúlal som sa. Joj, a čo za príšera ti na pleci sedí? To nie je príšera, lež kohút. Kohút? Hm? A na čo je komu kohút? Na všeličo. Napríklad privoláva nový deň. A to už ako? Zavčas ráno zakikiríka, teda zaspieva, a potom sa o chvíľu rozviní. Fíha. A to nemusíš s ním vedno privítať nový deň? Keď sa mi zažiada, privítam. Keď sa mi nechce,
Spím ďalej. Také, čo si. No, to musím zvestovať nášmu kráľovi. Poď so mnou. Iste ho to bude zaujímať. K samotnému kráľovi? Áno. No, keď treba, pôjdem. Najjasnejší kráľ, najjasnejší kráľ, vstávaj, vstávaj, najjasnejší kráľ, nesiem novinu. Ako sa opovažuješ rušiť kráľovský spánok? Vari už kosa kosí? To nie, nechce počúvnuť, ale tuto, tento pocestný, Juraj sa volá, má neobyčajné zviera. A nehryzie? Nehryzie. Aha, aha, to je dobre. A čo teda robí? Víta nový deň. Aha, aha. A ako? No, zaspieva a deň je tu. To je to zviera, čo máš na pleci? Áno, áno, najjasnejší kráľ. Je to kohút. Aha, aha. No, ako si sa mi to nevidí. Veď my všetci chodíme vítať nový deň až k nášmu najvyššiemu vršku na začiatku kráľovstva. A je to také úmorné. To teda musí byť naozaj veľmi namáhavé. Keby len to. Večer zase musíme odprevadiť deň až k druhému náprotivnému vršku, kde sa naše milé Ťarbákovo končí. Aj, to vás musia nohy riadne bolieť. A ako? No. Z toľkej únavy potom všetci spíme. A najmä v noci, ale podaktorí i cez deň. Ako by nie? Z toľkej driny? Myslíš, že by tú únavnú drinu porobil kohút za nás? Zaručene. Aha, aha. Nuž, vyskúšame ho a uvidíme. Kikiriki na pántiky, stáva nový deň. Kohút spieva o zlom krky, že zmizne noci tieň. Že ráno, svitá slnka jas, slnko svieti, milé deti, nový deň je zas. Kikiriki na pántiky, stáva nový deň. Kohút spieva o zlom krky, že zmizne noci tieň. Keby som to nevidel na vlastné oči, neveril by som. Nad ránom zaspieval kohút a o chvíľu bolo svetlo. Nastal nový deň a nik z celého kráľovstva ho nemusel ísť toľký kus cesty vítať. Je to skvelé, skvelé. Ale čo bude večer? Kto má takého kohúta, nemusí ísť deň odprevádzať. Keď pôjde spať kohút, poberie sa i deň. Aha, aha, no to je úžasné. Predáš mi kohúta? Ťažko by som sa ja s ním lúčil. Je to pamiatka po otcovi. Veľmi by si nám pomohol. Predaj si na... Dám ti za... Koľko, počkaj. 200 zlatých. Ej... Už čo s tebou? Nech je teda tvoj. Páčiš sa mi, vďaka ti. A keď zas pôjdeš okolo, nezabudni nás pozrieť. Pravdu si mal, Ondrej. Takých hlupákov, ako žijú v Ťarbákove, ťažko inde nájsť. No vidíš. Háda by som sa mal tam i ja pozrieť. No veru mal. Iba že neviem, čo by som si tam s mojim kocúrom počal. Aj keď som im ja predal kohúta, hádam sa i tebe pošťastí niečo s kocúrom. Tak teda, bratekovci, dobre sa tu majte. A držte mi palce. Neboj sa, budeme. Na nohách i na rukách. Do
sveta si zájdem, hádam šťastie nájdem, veď som ešte mladý, s odvahou predhladím. Po cestách si kráčam, dáš mi hlavu zmáča, o chvíľu zas práve slniečko vravé. Na cestičku zasvieti, na cestičku zasvieti. Kľúčami sa smeje, pri srdci ťa hreje, veľa šťastia praje ti, veľa šťastia praje ti. Ťarba. Kovo. Na môj veru, tu som na mieste. Hej, vojak. Či ma počuješ? Áno. Čo by som tam nepočul? Veď mám uši čisté. Čo by si rád? Som dobre v kráľovstve Ťarbákove. To si? A po čo si prišiel? Iba tak. Vraj tu je 100 dobrých ľudí. Je 100, je 100. I dobrých, i múdrych. A vo vreci máš čo? Kocúra. Kocúra? A to je čo? Pozri sa. Fíha. No? A na čo je ten Kocúr, lapá myši. Na skutku? No? Ten by sa nám zišiel. V našom kráľovstve je myši ani maku. Kráľ ich nemá v láske. Rád by sa ich zbavil, iba nevie ako. A či by si so mnou zašiel k nášmu kráľovi? No. Keď treba, pôjdem. Najjasnejší kráľ, najjasnejší kráľ. Vyspím sa už konečne. Koľkokrát ti mám vravieť, že kráľovský spánok je pre celú krajinu najdôležitejšia vec. Odpusť mi, kráľ môj, ale je tu jeden pocestný. Akože sa voláš? Martin. Martin. A má kocúra. Čože má? Kocúra, najjasnejší kráľ. Aha. A čo je to? Pozri. Tu ho mám, vo vreci. A na čo je taký kocúr? Lapa myši. A všetky? Rad za radom. Chceš sa presvedčiť? Aha. Vypusť ho z vreca von. Veď je už raz pravda taká, kocúr všetky myši ľaká, praj sa treba pred ním skryť, bo má veľký apetit. Myši, myši, zle je s vami, strácate zem pod nohami, kdeže sa len podejete, keď je kocúr na tom svete. Aha, veď kocúr zaspal. Bodaj by nie, toľko myši požral, že ustal. Keď si oddychne, pustí sa do ďalších. Aha, to bude skvelé. Konečne sa zbavíme tých nepríjemných tvorov. A počuj, Martin, predáš mi kocúra? No. Dám ti zaň 300 zlatých. No. Aha, dohovorené. Tak. Tu máš peniaze, tak. A keď chceš, môžeš odísť domov. Vďaka ti, kráľ, za groše. A pôjdem ja veru svojou cestou. Len pekne, choď. Aha, a ešte čosi. Čo bude s kocúrom, keď požerie všetky myši? Čo budeš hrať? Čo vás potom? Čože? Potom nás? Aha, nás. A kde sa podiel? Vojak, čo stojíš? Bež za ním a dolap ho. Čo to? Čo? Ako? Aha, veď hej, už bežím.
A tak som vám, bračekovci, z toho Čarbákova ledva ufrngol. Mal si ale šťastie. Hlavná vec, že sme zase všetci spolu. Pohromade a v zdraví. Otec by mal z nás iste radosť. Ako sme s jeho poslednou vôľou zaobchodili. A že sme neohlúpli ako ty v Čarbákove. Tak sa skončili naše príhody s Kosou, Kohútom a Kocúrom v kráľovstve Čarbákove. Nezabudneme na ne, pokým živí budeme. Ťažko by sme také čosi odznove zažili, lebo hádam teraz ani v Čarbákove takých hlupákov nie je to.